Zdravím, moje meno je Samuel Vilkovský, som šéf-redaktorom časopisu Fotbalné tradične a v tomto videu si povieme o 5 najlepších futbalistoch, ktorí hrali aj za Barcelonu a aj za Real Madrid. 5. miesto. Samuel Eto'o. Len málo kto vie, že tento kamerunský futbalista si počas svojej bohatej kariéry zahral aj za Real Madrid. Išlo však len o 6 zápasov, podstatnú časť svojej madridskej kariéry strávil na hosťovaniach. Odrazovým mostíkom v kariére tohto útočníka bol prestup do Majorky, pretože práve z nej sa sťahoval do Barcelony. Účinkovanie v Barcelone bolo však podstatne úspešnejšie. V drese Blaugranas odohral 198 zápasov, strelil 130 gólov a získal 8 trofejí. 4. miesto. Luis Enrique. Luis Enrique sa taktiež zapísal do histórie oboch klubov. V Reále Madrid odohral takmer 200 súťažných zápasov, aby sa po 5 rokoch upísal Barcelone. V nej strávil 8 úspešných sezón, počas ktorých získal 7 trofejí. Po skončení hráčskej kariéry sa vydal na trénerskú kariéru. Trénoval Barcelonu B, taktiež AS Rím, kde bol vyradený z Európskej ligy Slovanom. Naštartoval sa opäť v Celte, aby sa vrátil do Barcelony a získal s ňou v priebehu 2 rokov 9 trofejí. 3. miesto. Michael Laudrup. Najlepší dánsky futbalista stihol počas svojej kariéry taktiež vystriedať oba španielské veľkokluby. V Barcelone bol súčasťou Cruyffovho Dream Teamu, s ktorým sa 4-krát tešil z ligového titulu. V roku 1994 stratil miesto v zostave a sťahoval sa na Santiago Bernabeu. V Reále Madrid strávil 2 roky, počas ktorých získal jeden ligový titul. Laudrup sa nezmazateľne zapísal do histórie oboch klubov. 2. miesto. Luis Figo. Najkontroverznejší, najškandaloznejší. Prestup Luisa Figa z Barcelony do Realu Madrid môžeme označiť za jeden z najväčších prestupov vôbec. Luis Figo odohral v Barcelone 221 zápasov, získal 7 trofejí, no aj napriek tomu urobil krok a zdá najodvážnejší. Prestúpil do Realu Madrid. Fanúšikovia mu to dali patrične najavo a dôkazom je nespočetné množstvo hodených fliaž pri jeho návrate do Barcelony už v drese Realu Madrid. A samozrejme, nesmím zabudnúť ani na hodenú prasačiu hlavu. Aby som vás neokrátil o štatistiky z Realu Madrid, Figo odohral za Bielý Bale 245 zápasov a strelil 57 gólov. 1. miesto. Ronaldo. Ronaldo El Fenomeno. Jeden z najväčších futbalistov všetkých čas si vo svojej kariére taktiež zahral za oba španielské veľkokluby. V Barcelone strávil jednu mega úspešnú sezónu, v ktorej strelil vyše 40 gólov a získal 4 trofeje. Nasledoval prestup do Interu Miláno a neskôr príchod do Realu Madrid, ktorý budoval svoje Galacticos. Za Bielý Balet odohral hráč s najikonickejším účesom 177 zápasov a pridal vyše 100 gólov. Jednoznačne môžeme povedať, že Ronaldo je najlepší futbalista, ktorý kedy nastúpil za oba španielské veľkokluby. Pevne verím, že sa ti moje video páčilo. Určite neprehľadnite nové číslo časopisu Fotbalné tradične, ktoré môžete nájsť v popisku a taktiež sleduj môj Instagram. Do komentárov tipujte výsledok dnešného zápasu.